Čaute všetci, paneri a panerky. Ja zdravím u tohoto môjho prvého videa. Dneska vám ukážem základy bavnovania, alebo proste základ módu, ktorý proste toto video bude mať nejakých 5 minút možno. Si ukážeme napríklad dneska si ukážeme ako zmeniť pozíciu hráča, takže nejaký port, teleport alebo tak. Takže otvoríme si bavno a nájdeme si public, ktorý sa volá onPlayCommandText. To znamená, že keď hráč zadá príkaz, public, tady to je, že keď zadáš príkaz, tak tady si dáme, že čo sa stane. Takže si dáme set player pos, play pos, dáme zatvorku a tady nám, keď dáme zatvorky a počkáme chvíľu, tak nám ukáže nápoveda, keď to máme správne napísané, player ID float x, y, z. Teraz vám nebudem ukazovať hru, lebo toto je fakt, že by som vám to ukázal na 3 sekundy, na pol minúty. Takže a za druhé sa mi teraz pokazil program, takže nejako si iba toto môžem natáčať, čo si označím plochu. Takže proste vôjdete na baržaký server, nemusí to byť váh, môže to byť proste, v multiplayeri. V singleplayeri sa to tiež dá, ale je trošku zložitejšie, ale v multiplayeri to je o moc ľahšie. A proste dojdete do hry, postavíte sa na miesto, ktoré chcete, dáte T, dáte lomeno, save, dáte enter a máte. Potom pôjdete späť, dáte si dokumenty, tady GTA San Andreas Userfile, SAMP, save position a tady máme. Takže tady máme, toto som si uložil na job. Máme tu nejaké tie čísla, sa vám zobrazí toto, add static vehicle, keď ste vo vozidle, toto je ID vozidla a tady je X, Y, Z, rotácia a farby. Takže nás zajíma X, Y, Z, toto si skopírujeme, tieto 3 čísla, ktoré sú oddelené čiarkou, bodka je stále to isté číslo. Skopírujeme si to a dáme to sem. Dáme koniec zátvorky a bodko čiarku. Dáte táto kompile alebo F5, tak sa vám vyjede toto, uložíte si to niekam, dáme si filter script, takže toto bude mod vlastne. To už som raz točil. Máme YouTube a vidíte Pavan kompile 3.2 niečo blablabla copying C 2000. Toto keď vám vypíše, tak znamená, že všetko je v poriadku. Keby ste nedali bodku čiarku toto, kde to máte uložené, toto znamená číslo riadku, error 1, že vám chýba token, ako symbol tento. To tam dáte a všetko je v poriadku. Potom si dáte, že set player facing angle player ID a dáme si posledné číslo, čo je tady, to je rotácia a že keby ste to tam do prčic by ste to tam nedali, tak proste keď sa postavíte keď ste v tej hre a dali ste to save, tak a keď si dáte tieto dve, tak sa vám úplne tak isto sa portnete. Že tak sa aj budete kúkať. Keď si nedáte toto, set play facing angle, tak sa budete pozerať tam, kam ste sa pozerali predtým, než ste sa na to portli. No a tak dáme
neviem, nemocnica Las Ventura. Kompilujeme a máme tu problém. Supply facing. Jaj, tady L veľké. Dobre. Takže toto je všetko z tohto videa. Normálne, keď si dáte toto nemocnica, alebo sem si môžete napísať všetko, tak proste prepáčte, že vám neukazujem hru, ale proste sú to také krátke videá, že proste ani hru nepotrebujete vidieť. Takže keď teraz si sem dáte čo, sem si dáte toto, napríklad Las Venturas, postavíte sa v Las Venturas, dáte save, dojдете do dokumentov GTA San Andreas, Surfire, SAM, Save Position, skopírujete si XYZ alebo Facing. Dobre, koľko natáčam? 5 minút. Dobre, takže toto bude všetko z tohto videa. Toto bude taká miniséria alebo niečo také, že bude to mať viac dielov. Dneska som vám ukázal zmena pozície hráča. Na budúce video vám ukážem postavy, výber postav a kameru a uvidíme sa na budúce. Nechte sa prekvapiť. Čakou!